Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool combat. Čaká nás level účtovník. Použij hodinky na sledovanie času a počítaj svoje víťazstva a hodnotu nazbieraných mincí. Ciele. Oznám počet zabitých ogrov v prvej vlne útokov. Potom oznám hodnotu nazbieraných mincí a oznám počet zabitých ogrov v druhej vlne útokov. To znamená, že táto úroveň má 3 fázy. 15 sekúnd bojujeme s ogrami, 15 sekúnd zbierame mince a ďalší 15 sekúnd opäť bojujeme. No a vždy oznamujeme výsledok každej fázy na rii. Takže budeme používať now na zistenie uplynulého času a break na vystúpenie zo slučky while, ak to bude potrebné. Takže na riadku 3 si naskovitoríme premennú, do ktorej uložíme počet zabitých nepriateľov. Potom v cykle while true budeme hľadať najbližšieho nepriateľa a ak toho nepriateľa nájdeme, tak na neho zaútočíme. No a hodnotu tej premennej, do ktorej si ukladáme počet zabitých ogrov, zvýšime až vtedy, keď ten náš ogr zomrie, keď ho zabijeme. No a to zistíme tak, že zdravie toho ogra bude menšie alebo rovné ako 0. A vtedy zvýšime hodnotu tej premennej o 1. Použijeme operátor plus rovná sa, ktorý znamená vlož do premennej počet porazených to, čo tam bolo, a zvýš to o 1. To znamená, ak už napríklad máme počet porazených 6, tak po vykonaní tohto riadku sa ten počet zvýši o 1. Pretože 6 plus 1 je 7. No a tu ukončíme ten cyklus while true, ktorý je inak v podstate nekonečný, opakuje sa stále dookola. Vtedy, keď nám metóda now vráti číslo väčšie ako 15. Potom pôjdeme k nary, tá sa nachádza tu, pôjdeme na toto x-ko a povieme jej hodnotu tej premennej. Teraz ideme zbierať mince, pokiaľ hodinky neukážu 30 sekúnd. Tiež to bude v cykle while true. Nájdeme si najbližší predmet. Ak ten predmet bude existovať, tak sa presunieme na jeho pozíciu. Item pos x, item pos y a v ďalšej podmienke if si zistíme čas. A ten čas bude väčší ako 30 sekúnd, tak cyklus while true ukončíme príkazom break. Presunieme sa nary na tieto súradnice, skopírujem obi dva riadky. Teraz zadávame príkazy od začiatku riadku, pretože už nie sme cyklu while true. Cyklus while true sa ukončí breakom. No a tento raz nepovieme hodnotu premennej, kde ukladáme počet porazených, ale povieme, koľko sme nazbierali zlata, a na to využijeme vlastnosť gold.
však povieme hodnotu vlastnosti Gold. Nasleduje ďalší cyklus Valtru, opäť budeme bojovať, takže by sme mohli kľudne tento program okopírovať a radšej si ho napíšeme riadok za riadkom. Takže nájdeme najbližšieho nepriateľa, ak ten nepriateľ existuje, na konci dvojbodka, ďalšie odsadenie o 4 medzery alebo jeden tabulátor, tak na neho zaútočíme a potom si zistíme, či jeho zdravie je menšie alebo rovné ako 0, čím budeme vedieť, že je mŕtvy, a zvýšime hodnotu tej premennej o 1. Ale pretože nemáme povedať potom nári celkový počet zabitých, ale iba počet zabitých v tejto vlne, tak ak chceme použiť tú istú premennú, tak ju musíme ešte pred cyklom while true vynulovať. Takže do premennej počet porazených uložíme 0. Takže zaútočíme na toho nepriateľa a ak zdravie toho nepriateľa je menšie alebo rovné ako 0, tak hodnotu tej premennej zvýšime o 1. Nakoniec po 45 sekundách tento cyklus ukončíme. Takže je väčšie, ak čas je väčší ako 45 sekúnd, break. Opäť ideme k Nari a povieme jej počet porazených okrov. Opäť to začína od kraja, pretože sme sa po tretíkrát dostali von z cyklu Valtru. Môžeme to vyskúšať. Čakáme na nepriateľa a do 15 sekúnd bojujeme. Uplynulo. Oznamujeme počet zabitých nepriateľov 4, čo súhlasí. Hodnota minci sa tam ukazuje tu a je to aj hodnota premennej Gold, hodnota vlastnosti Gold. No a opäť do 45 sekúnd bojujeme. Končím túto lekciu, kde sme pracovali s prerušením cyklu Valtru pomocou break a pracovali sme tiež s metódou now, ktorá nám vracia čas uplynulý od začiatku levelu.